Učitelia, skupina nenažrancov, ktorá už teraz zarába viac ako robotník bez strednej školy, opäť protestovala. Na protest okamžite zareagoval minister školstva, ktorý vyhlásil, že učitelia s požiadavkami prišli príliš tesne pred voľbami. Na to sa dá povedať jediné. Ale prosím vás. Učitelia protestovali kvôli skoro identickým veciam už v roku 2012. Tu je hrubý súhrn toho, čo bolo v súvislosti s ich požiadavkami doteraz urobené. Ale nevážne. Poďme sa pozrieť, čo vlastne učitelia chcú. V prvom rade zvýšiť platy o 140 eur, pretože momentálne zarábajú asi ako priemerný inštalatér bez maturity. Od oktobra nevie vodu dať praviť. Minister Draxler vypočítal, že učiteľské platy sú na úrovni priemernej mzdy, pretože robil výpočty po slovenských regiónoch. Učitelia sa platy porovnávajú s priemernou mzdou v krajine, tak ako všetci ostatní v Európe. Učitelia skrátka chcú mať zhruba 1100 eur za mesiac. A hádajte, kto im presne toto pred 4 rokmi slúbil. Presne tak. Minister školstva. A čo myslíte? Majú toľko? Ale prosím vás. Ďalšou požiadavkou je vybavenie škôl didaktickými prostriedkami v sume približne 400 miliónov eur. To je strašne veľa, čo? Kde na to zobrať? Čo tak nedať 4,4 miliónovú dotáciu na výskum škole Danubius, ktoré minulý rok odobrali akreditáciu a v zápäti získala 0, 1 a 6 bodov zo 100 v hodnotení fakult v ukazovateli veda a výskum. Ale počkať, štát predsa kupuje didaktické pomôcky priebežne a nie obyčajné, ale tie najlepšie. Študentom praktických odborov napríklad nekúpi len obyčajný sifón za 5,78 eur, ale špeciálny didaktický sifón za 270 eur. Školám nakúpil tablety za 45 mega, lebo veď zostali peniaze, keďže napríklad na základnej škole vo Veľkom Záloží si radiátory vymenili svojpomocne a na ďalších školách sa zas pomôcky zbierajú cez katolickú charitu. Poslednou požiadavkou učiteľov je zjednodušenie systému, ktorým sa učia nové veci. Na čo? Je naozaj potrebné učiť deti najnovšie a aktuálne poznatky? Nestačí zostať pri tom, čo sa učilo v minulých storočiach? Napríklad, že Zem je rovná a držia ju 4 slony? Že homosexualita je choroba? A samozrejme, že očkovanie zabíja? Tak uznajte, učitelia majú naozaj prehnané požiadavky. Minister tvrdí, že nemôže budúcu vládu zaviazať konkrétnymi opatreniami, pretože budúca vláda je už zaviazaná vlakmi zadarmo za 30 mega, sociálnymi balíčkami za 200 mega a samozrejme bratislavským obchvatom za 60 mega. A navyše teraz, uprostred migračnej krízy, keď sme v minulom roku zaťažili rozpočet udelením 8 azylov a 5 občianstiev. Nehovoriac o tom, že treba dostavať štadión za 70 miliónov, lebo veď ten je pre ľudí, čo robia niečo pre štát. Držia hubu a volia správny smer. Veď vzdelávať naše deti, to očividne nie je dostatočná práca pre štát. Alebo že by? Ale prosím vás. Smer nezabudne ani na učiteľov, ktorým doteraz zvýšil platy o 22%. Tento nárast bude pokračovať rovnakým astrálnym tempom a do konca volebného obdobia očakávame ďalší učiteľský štrajk. Tentokrát proti milionárskej dani, ktorá sa ich bude čoskoro týkať.